Work it, make it, do it, makes us older, better, faster, stronger. That don't kill me. Ahoj, já jsem Čekek a dneska to máme další video, no a dneska to bude hra, nebo je to Minecraft, ale dneska to bude hra Kabela's Big Game Hunter Pro Hunts. Je to strašně dobrá hra. To jsou vlastně různé typy krajín, alebo jedné krajiny, myslím, prostě nějaké ty krajiny. Jsou oblasti a vlastně všetky tu jsou zamknuté a vlastně keď toto celé dohraje, tak toto vytvoří. Potom toto, tak toto. To bude nadlho, ale dobré, toto mám zrobených už diviakoch, máme otvorených i medveďov už. Nie, ja nechcem medveďov, ako, prepáčte, len že sa bojím medveďov, ja nechcem žiadnych medvedíkov. Isn't that quite? Yes. Dobre. Tak ako ja nechcem žiadnych medvedíkov, to ne. Ne. OK, takže idem na niečo. Toto mám dobre, to je. Ach. Tak ideme na jeleniov a potom pôjdeme na nejaké divé svine. A potom môžeme, chcem len z tohoto zrobiť z tejto hry diely. Takže tak. A potom vlastne môžeme urobiť aj nejaké proste a potom budeme určite v nejakých dieloch budem aj medveďov. A zároveň je to samozrejme aj na vás, ale ja by som strašne chcela to zrobiť diely, takže idem rada. Jednoducho dáte M-ko a tu vám, keď ste M-ko, tak vám to ukazuje, kde máte, kde sú tieto zvieratá. A tu máte čas a do niekoľko hodín, dá si od 13. už to končí, takže si vlastne musím švihnúť so C-čkom sa čupí, s B-čkom keď ho držíte B-čkom, tak to ukážu, pozeráte na ďalekohľad. OK, takže ja by som išla tam niekde, máme zatiaľ 5 nábojov. Mám vlastne nový a vylepšený na puške, keď vlastne pozeráte do diaľky. Neviem, jak si to proste volá, tak vlastne to mám vyloštené na 4 krát. Preto som mala 2 krát a teraz mám 4 krát. Neviem, čo to proste... Tak keď mám presne povedať to, neviem, čo to znamená, ale proste tam mala som prelepšené 2 krát, už mám 4 krát, ale samozrejme to je všetko za moje body. OK, keď som si chcela kúpiť nové zbranie, tak nové zbranie stojí 20 tisíc, 10 tisíc, mega drahé. Au, tam sú. Aj toľko nemám. Ja bližšie nejdem, lebo koľko razy som išla tak blízko. A... Dáme... Shift. A... Bum. Čas som sa dala. Oh, tekne mi. Prčic. Aj tam. A už utekla. OK, takže ideme rýchlo. Neviem, kde utekla, ale ideme rýchlo, rýchlo. No ja som mohla ísť kľudne posieť, ale sa s tým mám upočuli. Dobre, takže ja idem po ku krvi. Ja som dvoch trafila. Tak, ja by som išla za to druhú asi, či... Tudé, no tak ideme po tej krvi. To sa mi prvýkrát stalo, že som dvoch kostrelila naraz. Aha, tu je krv. Niekedy to je ťažšie nájsť tú krev a tak. Vlastne ak mám tam hore, že kde je západ, východ a tak ďalej, tak tam aj mi keď ona teraz už srnka spadne, že už zomrie, tak ona mi to tam napíše, niečo kustom či ako. A tak budem vedieť, že spadne, ako už je mŕtva, ale... Tu nevidím. Nevidím to. Nevidím to stopy, ale pozrieme sa, kde tie srnky prešli.
Dobré místo. Značíme. Mapka. Jdeme tam. Takže my jdeme tu. Ozřejmě se, či náhodou mě šla i ona tam. Ta srnka, co jsem ji postřelila. Uvidíme. Ale úplně těsně vedle srdca, co bylo mega. Dobře, takže jsme tu někde. Ok, dobře, takže jdeme na posed. Dobře, jdeme rychle na posed. Strašně bych jsem chtěla, že z posedu by jsem jich snajperovala. Tak máme 4 naboje, to není zlé. Bože, tamto jsme srnku ztratili, je to trošku je také smutné, ale... Dobré. Aha. To se mi stalo tam, nebo tam mě těž dačo? To je další posed, oni jsou tam. Ona to je ta... Ne, je ona. Oni jdou dole. Čo je stěstí dobré. Ok, zkusíme. Ne, já jsem netrafila do faka. Úplně mega indě. Krásně, Katka. Pěkně, no. Pěkně jsem tomu dala. Bože. OK, do faka. Úplně jsem kilala. Kilala. Tak úplně mega. Ale tu někde blízko jsou těž sunky, takže bychom jichla na tento posedík. Tam tento. Možná by som něco našla. Ale já jsem prostě věděla, že to netrafím, lebo... Úplně jsem to za boku někde strelila, lebo se mi zakývala ruka a bum. Takže keď se asi takto zrobím, tak my můžeme fakt len 3 naboje a to bude fakt na hovno. Ow? Krv. Tak to je dobré. Je to je krv, tak zkusíme ísť, ale víme, že ještě ta senka furt nespadla, že je mrtvá. Ow, čo je zle. Ok, takže jdeme. Toto světě nějaké stopy, ale... Ona tu někde bude určitě při stádu. Když jsem tu srnku jako našla, tak by som mohla, ještě raz jsem snajfala, aby som, jako zase by som do něj trafila, super by bylo. Ale ta srnka určitě ne, lebo já jsem jí jen do krku. Tu druhou nevím, kde jsem, někde tam, jak jsou asi kosti, rebra. Ale vím, že tu druhu jsem tak do krku a to na ne, vykrvácať může, ale fakt to možno za několik až hodin a fakt já to nemám čas. Pozrieme se. Nikdy ich tu nevidnu, ale by som išla tu na posed. Ale zase oni tam dole nie sú, oni by ma mohli zacítiť alebo uvidieť, alebo ja neviem čo. Aha. Fakt upatrně. Já vím, že některé věci, když budu ticho, to jsem moc pro ně, že prostě já... Ale do srdce to nebylo, bo oni mají srdce tak... Sufrík, dobré jsem trafila, to bylo mega dobré. Ale mně se zdá, že tu musím vlastně zabít více než jednu. OK, takže super. Zase mi za to 300. Dokovi 900. Dobré.
3, ešte 2 musím, ako fakt. Omega. Dobre, ideme rýchlo niekde. Keď sme vlastne každé tak zabili, tak to by bolo mega. Oni sú tu. Lebo tie srnky, keď utekajú. Oni sa fakt len trošičku presunú niekde, ale... že mi nejak ďaleko, oni nie. Takže... tak, pozrieme sa. Kde tu sú? Nevidím ich tu. Ale vidím ten posed. Či bolo super, vidím ten posed. A zase by sme mohli niekoho tak... že by sme ich tak zase zabili, ale... oni sú niekde pri, za kameňom, takže to asi ne, lebo oni by ma videli. Aha. Tam je. OK. No zase ma netrafila na 100 pro. Si boží. Oh, mám jeden náboj. Super, takže... ako? Trafím teraz jednu. Nájdem ju, OK. Ale neviem, jak ďalšiu zabijem. Keď už nemám ani vôbec žiadne náboje. Takže to som zvedavá. Neviem, kde behala, ale... niekde poblízko by mohli byť tie srnky. To video nebude až také vydarené, pozerám, lebo ako mŕte... koľko sme ich netrafili? Čo je fakt na homnenko kus, keď nám tak povedať. Takže, OK, no. Ja tu nikde nevidím ich, takže pôjdeme asi na pešo vyššie. A... uvidíme. Ale fakt to má 5 náboje na 3. Ako, dobre, keď každé 3 trafím a budú len utekať a spadnú potom, že ich nájdem, tak jak tá sa mi vydarila. Tak ako, OK, dobre to bude, ale... ešte neviem, ako fakt, jak to dám. Jedine by bolo, také by bolo, keby sa mi stalo to, že by som tú srnku našla, akože by som teraz nejakú postrelila, takoj by spadla, alebo že by kus behala, ale takoj potom by spadla, že nie veľa by išla preč. Tak to by bolo mega, a potom keby som našla tú, čo som prvé postrelila, tak ako to by bolo super, ale ja také šťastie nemám určite, takže to je také šťastie, no. Som pozriem na mapinku. Aha, ja som ani dosť ďaleko. Tu som... toto strelila. A ako? Vstupuje som, ja som tu. OK, ja idem tam. Dobre, takže môžeme by sme si mohli švihnúť, lebo... ja nemám veľa času určite, takže... viem, že je to moc ďaleko podľa mňa, takže ako... good job. Good job. Bože, čo ja hovorím? Ok, takže ponáhľame sa. Bolo by najlepšie, keď som ich teraz vlastne našla. Aha, mega, to by bolo. Takže ja vlastne hodím strik a keď prídem blízko k ním, tak sa vám ozvem, aby toto video nebolo dlhé. Tak som späť, ako mŕte, tam išla hore, líška tam behala. A... tam idú srnky. Čo je najhoršie, že oni sú za mnou, čiže ja ich tak netrafím. Ale vôbec neviem, kde sú teraz. Vždy ich nevidíme, neviem, či som slepá, alebo... čo? Ale jedno viem, iste. Že niekde išli. Že niekde išli. Takže tu musia byť... umrtí. Strelíme, nebudeme mať žiaden náboj.
Oh. Tak určitě. Někde tu... Neleží. Oh. Ha, tak jsem mi netrafila. Takže to tam jiný. Oh. Takže asi tak to vyzerá, že dáme kvůd, bohužel, takže zabezme jedného a máme 500 bodů plus, takže to je dobré. A vlastně jdeme udělat nějakou, zkusíme diviačíkou, že bychom ji zkusili, čekaj, jenom těchto. Kde mi tu píš? Takže start o 10 hodin. 17 končilo jsme. Ale kolik mám zabít jich? Kolik mám zabít, no? By mě zaujímalo jako 4. Nie. Ano, super Katka, ano, já jsem to super vymyslela. Super, no. Takže, ok, nevím. Tak někde tu budu? Já jako nevidím, ale vím, že tu někde budu, takže jdeme opatrně. A lepší bylo, kdyby já jsem tak obyšla jich, kdyby jsem tam, kdyby jsem jich snipla, lenže zase oni by to mohli počuť nebo vidět, takže nejrskujem, by se mi najdete šat tu, že tak z dělky. Ale jak prostě... To je srnka. Super kosti. Svině. Já si tě najdem. Tak já jsem asi nechtěl takového na jeleně ochába, já nevím vůbec. Ale nie, ono mi to odpísalo, že prasiatka, jako hej, ale... Kdo je no... Ale šťastí ani nie. Takže... Tak. Já jen se kouknu za... Já půjdem za krvou. My jdeme rovno k svinkám. Takže... To je aj dobré. Oh. Už je mrtvý. Nebo mrtvá. To nikdy blížší musí být. Takže jdeme za krvou. Klein Dytropy. Tak vlastně to znamená, že už je mrtvá. Tu si. Beštia. Ok, F-ko. Super. Ale diví, jako ho není, také jsme ještě nezabili. Čo je náhodou? Takže...
My jsme mohli... Kde jdem, takže... Jdeme? Prečo furt stiskám escape? Poviem te mi niekto, prečo vždycky stiskám escape? Pôjdeme tuto. Abo nie, aby som šla na posadík. A zďaleko hľadom pozorom, lebo tu píše, že oni tu zvíťa nie sú. Takže možno by... nejaký prišli. Tie prasiatka by prišli. Ja popozerám, ale... nevidno. Pa. OK, takže kakáme na to. Ideme niekde inde. Inde, pôjdeme tu hore. Možno tu niečo nájdeme. Možno. Je to len v hviezdach. Ale ako keď sa pozriete na tú papu, nikdy to nie je 100%. To len vlastne, keď vám to ukáže, nehovorí tom, že tam presne sú. Tam on hovorí, že zvyčajne na tých miestach tie prasiatka sú, ale niekedy úplne na iným mieste, kde ani v mape není zaznačený. Čiže to je len také, že, že chodia tam. Ako čo? Hunting zone? Nie. A ja som nevedela. Ach bože. Ja som nevedela, že tam nesmiem ísť. To nie je fér. Budem plakať. Nedá sa kúpiť? Je sme mohli nejakú s lukom, by to muselo byť paráda. A teda tu sme si kúpili, len ja neviem, koho používať, takže... O! 10 krát. Takže, ako také. Ja už toto video ukončím, ja viem, že toto video nebolo dlhé a je krátke, ale proste včera som dala video, dneska takový na druhý deň dávam a chcem toto video, aby bolo také kratšie a tak. Ja sama neviem, koľko mám minút, možno je dlhé, ale neviem. Takže jednoducho vám poviem, uvidíme sa v ďalšie videa, do písku vám hodím, ako vždycky, linky na mojich kamarátov, plus ešte jednoho vám prihodím. Potom vám tam dám aj nejaké moje sociálne siete, kde budem rada, že sa pozriete. Chcela by som točiť aj Ask FM, ale vy proste ešte neviete, ako vyzerám. Ale vlastne od na zajtra už budete vedieť, ako vyzerám, tí, ktorí ma sledujú. Lebo budem točiť vlastne dneska challenge a na zajtra ho vydá. Aspoň by som ho chcela vydať na zajtra. Takže, a to už ma vidíte normálne v reále. Ja som nechcela točiť žiadne také videá v reále, len fakt na počítači, ste ma nevideli. Ale rozhodla som sa, že mňa to zaujíma a chcela by som vám niečo také natočiť. Takže samozrejme bude. A potom by som chcela točiť Ask FM, ale taký nezvyčajný. Ide o to, že vy mi napíšete otázky a ja budem ho točiť normálne na Asku, vám len ukážem, ako som na počítači, ale vy ma naozaj vôbec nebudete vidno. Nebudete mať vidieť. Možno viac tedy nechápu, ale to je jedno. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, nechajte like, odber a uvidíme sa v ďalších videách. Ahojte!